Vašek Sivák chce prejsť postoja do MMA? Ako je na tom zápas Mavar versus Sivák? Prečo Oktagon nepustil Flaryho do zápasu proti Peštovi? Toto všetko a ešte viac uvidíš v dnešnom videu, takže sleduj až do konca. Mavar sa pomaly vracia späť do tréningového tempa. Z jeho Instagramu to vyzerá tak, že často trénuje a má chuť zápasiť. Keď dostal Sivák otázku, či by bol reálny zápas proti Mavarovi, tak to vyzerala jeho reakcia. Otázka na Václava Siváka. Aký je tvoj vysnívaný súper, s ktorým by si chcel niekedy v budúcnosti zápasiť? Tadeáš Ružička. Koľko s tým tak podceňuješ, Boris, že to není možné už. Nemám takhle vybraného, spíše o titulu One Championship, Glory, Enfusion. Tak záleží to na mne, či mu dám tú možnosť so mnou zápasiť a či mu dám šancu si zarobiť. My sa s Tadeášom poznáme už od svojich 15-16 rokov a vždy sme sa trochu predháňali. Určite mu tú šancu dám, ja to Tadeášovi prajem, ale myslím si, že proti mne nemá šancu. Vašek na tlačovej konferencii menoval organizácie, v ktorých by chcel zápasiť. Prekvapivo sa tam objavila aj organizácia UFC, čo by mohlo znamenať, že Vašek chce prejsť do MMA. Enfusion ani ne. Glory, One Championship a ten největší sen je samozřejmě UFC. Není to zápas, ale že bych se chtěl prostě dostat do UFC. Znamená to, že by si chcel prestúpiť do MMA? Když si to tak vyložíš, tak asi jo. Vaška Siváka už tento piatok čaká ťažký zápas proti skúsenému súperovi Kidovi. Poďme sa pozrieť, čo povedal k príprave na tento zápas a pocitoch pred ním. Zdravím vás tady všechny. Fúha, záleží. On má tak veľké jméno ve světě, prostě v tom fightovém, že to je fakt dobrý skalp. Ale neřekl bych, že to bude pro mě nejtěžší zkouška. Má fakt super timing, super vzdálenost, ale takže tak. Žiju si svůj sen a není to vůbec lehké jako tenhle sen žít, jestli chcete zápasit s těmi nejlepšími, anebo být na tomhle levelu, kde jsem já a zápasit s takovými, tak to je jasné, že máte nějaký strach a respekt, ale čím větší strach já mám, nebo i respekt, čím více do mě někdo reje, tak tím větší pak výkon mám i já sám a nenechám se nikým a ničím jakoby nějak zlomit. Ja by som doplnil. V Thajsku trénoval Sivák aj s legendou, Čingisom Alazovom. Takto prehovoril o tom, aké je to trénovať s takouto legendou. Čingis mi řekl, že for me no problem. But Kido is very good fighter, famous fighter. It is what it is. A neřekl mi nic. Čingis nikdy nepodceňuje. Takový fighter nebo taková legenda, jako je Čingis Alazov, tak nikdy nepodceňuje soupeře. Může to být i nějaký taxikář, ale nikdy na něho neřekne nic špatného a to se mi strašně líbí. Čingisom Alazovom alebo s ním, tak čo možno je také, čo si od neho najviac zobral a čo si sa od neho naučil, či už z techniky, disciplíny, čokoľvek? Tak já už Čingize znám fakt dlouho. Už když jsem byl 15letý, když mi bylo 15 či 16, jsme se poprvé poznali. A tam je dost věcí, které jestli to, tak přijď na trénink a ukážu ti. Prepáč, že ťa ruším pri sledovaní videa. Veľmi mi v tvorbe pomôže, ak mi dáš odber a like. Vďaka tvojej podpore môžem tvoriť lepšie videá a vydávať ich častejšie. Ak si sa rozhodol podporiť, tak ti ďakujem. Každopádne poďme späť na video. Oktagon odkryl pár mega zápasov, ktoré sú už naplánované. Jeden z nich je Budaj versus Todeu v ťažkej váhe. Obaja sú na vysokej úrovni, takže môžeme očakávať skvelý zápas. Ďalší odhalený veľký zápas od Oktagonu je Humburger versus Kadestam.
Kadestam je skúsený zápasník z organizácie One Championship a porazil napríklad aj Soldiča. Ak by sa Humburgerovi podarilo vyhrať, pripísal by si tak veľký skalp. Organizácia Tatami predstavila zápas Fléry versus Pešta. Fanúšikovia sa tešili na atraktívny zápas v grapplingu, každopádne neuvidíme ho. Octagon stiahol Fléryho z tohto zápasu, keďže podľa zmluvy to nemá dovolené. Takto znelo celé vyjadrenie organizácie Tatami. Zápas bol s oboma zápasníkmi dohodnutý a potvrdený. Bohužiaľ zápas není v súlade so zmluvou Willa Fléryho s Octagonom a to sme nevedeli. So zástupcom Octagonu som dnes volal a všetko sme si vyjasnili. Ospravedlňujeme sa za nedorozumenie. A fanúšikom sa tiež ospravedlňujeme, pretože to mal byť bomba zápas. Ale doručíme iné skvelé zápasy. Keď sme pri veľkých oznámených zápasoch, tak sa poďme pozrieť na ďalší svetový. Mike Perry bude bojovať proti mladšiemu Diazovi pod MMA pravidlami. Od takéhoto zápasu očakávame neskutočne atraktívnu krvavú bitku. Tento event by mal byť vysielaný live na Netflixe. Ondrej Novotný sa už v minulosti vyjadroval tak, že nie je ochotný spolupracovať s nikým, kto má čokoľvek spoločné s organizáciou Clash. Každopádne Octagon event komentoval s Carlosom Vemolom aj Jakub Angel, ktorý mal v organizácii Clash zápasy. Toto ľudia dávajú Ondrovi pred oči a takto sa k tomu on sám postavil. A Angela, hele, vím, že zase Shorties vytáhli, že jak si můžeme dovolit tam posadit Angela, když já jsem říkal, že nebudu spolupracovat s lidma z Clashe. Tak jako Kuba asi už není v Clashi, když bych chtěl být jako exaktní, ale chápu, co tím lidi myslí. Myslím, že zase je potřeba nějaký kontext. Byl jsem u něj v podcastu, máme nějakého společného partnera. Myslím, že Kuba taky někam jako se posunul. My jsme se všichni posunuli, je to několik let starý výrok a od té doby se stalo spousta věcí, takže tak byste mohli kritizovat, že u nás byl Petr Macháček a někteří další, tak nechci to moc otevírat to téma, můj názor zůstává na to relativně neměnný, speciálně po tom posledním turnaji, myslím si, že to je šílenství, ale samozřejmě zároveň můžu revidovat to, že s některýma lidma, který se kolem toho štrejchají, se dokážu bavit. Takže a zároveň jako nemyslím si, že Kuba zrovna je ten, který by mi tam vadil, vlastně tam dělal víceméně, já to nesleduju, ale myslím si, že měl vždycky sportovní zápasy Angel, ne? Že není jako, neviděl jsem ho nikdy dělat nějaký jako píčoviny, který bych si řekl, tak to je frér, se kterým si nepodám ruku. Ak nemáš na tento víkend program, toto sú naše tipy. Na piatok odporúčame RFA, kde sa o hlavný zápas postará Vašek Sivák proti Kidovi, každopádne na karte sú aj ďalšie skvelé zápasy. V sobotu by si nemal skipnúť PML v Žiline. Predstavia sa tu domáce hviezdy ako napríklad Pitner alebo Meliš. Svoj comeback má na tejto karte aj Jakub Tichota. V sobotu taktiež bude aj turnaj UFC, kde sa konečne predstaví Lozen Keita a my mu držíme palce v jeho debute. Na tejto karte bojuje aj Shamrock, bývalý zápasník Octagonu. Hey UFC Europe, I'm UFC featherweight Rustin Keita. I train in Lamiro and the gym is in Kotrek. My nickname is Black Panther and my football coach gave me before when I was playing football because I could run fast. Belgium is a small country and me and Boraji, we are here to put Belgium on the map. My fighting style is, I always look for the finish, I always look to win, you know. There's no boring fight. I don't have a boring fighter, so yeah, always spectacular fight. V Thajsku na cestách sa stala tragédia, kde nás bohužiaľ na následky tejto nehody opustila influencerka a zápasníčka v organizácii Clash Mína. Všetkým blízkym a rodine prajeme úprimnú sústrasť. To je všetko k dnešnému videu a ak by si chcel vidieť viac takýchto videí, nezabudni na odber a like.